v skurvenej Matovičovej Trnave, ktorý má v strane Olano dosadeného a uprednostneného pre všetko menovca Huawei mafie Petra Poláka. Človeka obesia v Trnave, lebo Huawei mafia nás tvár niečo pošle do Trnavy, kde nemám priateľov od narodenia ani z práce. Tak ľudia na budúce Igora Matoviča obesíme v Trenčíne, alebo Hegera v Košiciach, lebo Huawei mafia si porobí čo chce. Sudca mal Huawei vrahov za ich vraždy odsúdiť na doživote, lenže tie vrazy z Huawei ani raz neboli vypočúvaní na polícii, keď som na nich podal dosť trestných oznámení. A za to chcú mňa obesiť. Matovič, čo to máš v tej Trnave za skurvenú pojebnú políciu a súdy? Platí svojom videodetektor Olano v Trnave na policajtku Sabinu Demovičovú i sudcu Martina Floríša. Či dostali protónový signál do hlavy od Huawei mafie a aj nejaké peniaze korupčného Huawei mafie, či náhodou nekonali pod nátlakom peňazí a protónového noža do hlavy pod krk. Kurva takéto skurvené praktiky sú asi iba v skurvenej Matovičovej Trnave, ktorý má v strane Olano dosadeného a uprednostneného pre všetko menovca Huawei mafie Petra Poláka. Druhý prípad okrem plagiatov mám so synom policajtka Slavomíra Šimová znám. Hraničiarov je pes Petr Žálke v Bratislave. Razval prípad od policajtov i lenálosti a Tomáša Kačura z Holickej 2020 od Bratislave, ktorý som podal sťažnosť. Ma chcú zavrieť do pasy za to, že som sa chcel stretnúť s vlastným synom. Na podveď Huawei zreze protónovej mafie a moje zmanipulovanej Vyučenej kozmetičkej Dane Makatovej, Jasnohorská 5, Bratislava. Čo to máme za skurvenú A skorumpovanú políciu, čo to je za tvár ľudí, za absolútne normálne veci ako stretávanie sa s vlastnými deťmi. Som sa narodil do Bratislavi a teraz je sa klepil. Som od toho, že som ostatný starostlivosti o nevolátky strany Makatovej, Huawei propagandnej. Neopočte som slabakálne do poliškovali šefeu parlamentu David Maria. Zaslali z tejto terapie do svojich leukemiou. Pritom ja som mu vôbec neublížil x rokov. Som ho nevidel, prešiel som okolo neho po x rokoch. V 5-metrovej vzdialenosti 4 sekundy a nič sa mu nestalo. A mňa za toto chcú dostať do basy.